Takže, čaute ľudia, vítam vás u tohto videa. Aby ste vedeli, no tak ja som vám takto pustil do pozadia video I am Shaway. To video sa volá, to čo práve vidíte, že ako vlastne urobiť mamu naštvanú. A vlastne tak, že ja som v novej skupine, teda ja, to som vám už hovoril. A teda, toto je, áno. Takže, ideme na to Rails of Ostrava, na to rozprávanie. Dneska síce hry nebudú, možno budú niekedy na budúci týždeň, neviem. A teda, chcel som vám iba povedať to, že Rails of Ostrava, teda ak niektorí vedia, čo som videl ten show, čo sa stala teda tá nehoda. Tá nehoda je teda iba simulovaná, to sa stalo iba v Robloxe, v Rails of Ostrava, to som len tak spravil. Nič tam akože takého nebolo na behind the scenes, ale vlastne ja som tam dal iba hento, jak sa to volá. Vlastne som tam dal iba, že 49 ľudí bolo evakuovaných, ale v skutočnosti nebolo, lebo vlastne v Rails of Ostrava nájdete celkom strašne málo týpkov. Takže tak a vlastne je to teda simulované behind the scenes, toto som vám teraz povedal. No a ak viete teda, že má prísť Rails of Ostrava 2, dajte mi niekde, ak niekto vie, tak dajte mi do komentárov vedieť, kedy má výjsť. Buď v roku 2026, alebo tak. Takže to je všetko na toto. A teraz by som sa chcel s vami porozprávať o tom. Ešte mám nejaké témy a to začneme teraz Simtom. Dobre, Simt má byť vraj update 9 cez letné prázdniny, čo teraz bude júl a august. A teda ja sa už na to dosť teším, som dosť rád. A napíšte mi do komentárov, že či vy tiež. Ak som videl čo tak má do Simtu pridaný, teda mal by sa do Simtu pridať elektrobus so značkou SOR, alebo neviem čo to je. Dobre, to je všetko zo Simtu. Teraz sa ešte poďme porozprávať o tejto typkyni. Ak ju poznáte, teda som vám dal to video na tomto. A teda môžete sa teraz kúkať, ak to je teda dobré. Pridajte si nejakú hudbu k tomu, lebo aby ste ma počuli, tak ja som si to dal tikšie. Vy to možno nepočujete, ani podľa mňa nie. A teda, takže teraz pozerám hlavne, vlastne vám to poviem, tu je tá miniatúra. How to make mom angry, Shaway. Áno, takže ako urobiť mamu zlú. Tak keď skončí toto video, tak vám teda už toto nahrávanie odpustím, teda že ho vypustím, že ho vypnem a vlastne, ale keď toto až skončí teda a vlastne potom teda vám ešte niečo poviem. Tak zatiaľ čau. A pustím vám zvuk. Some bears are animals, but some bears are just dogs. Slavery! Wake up! Teacher is still teaching! Sadie! Sorry, teacher. I was just praying. I pray at 2 p.m. every day. Bless you. Class, raise your hand if you forgot to do your homework. I did mine. Me too. Randy! I'm just stretching, teach. This is my homework. Okay. Shaway, where are you going? I just want to take my pencil on the floor. Is that wrong?
Class, hands up. One print, round two. I'm gonna get her this time. Mom, I'm home. Aha! Why did you get 50 marks only? I can explain. You didn't study hard. This only about 10 years ago. I thought you said we need to study hard. Yes. I thought it's either that so far. Why did you take it off? But mom, it's a no discipline for 7 years. It's not a tattoo. It's just a sticker. Who gave it to you? Teacher gave it to me because I got an A for my exam. A for excellent. But you didn't have an A sticker because you only got 50 marks on your exam. It's my toilet cleaning time. I need to look from showing. Aha! Why are you drinking coffee at night? This is... How are you going to sleep? But mom, it's just mineral water. My bottle is broken. See? Good night, mom. Let's see. She's really sleeping. Finally score her this time. I caught you playing games. What's up, mom? You are. I was studying so my future could be brighter like this. Ah! What else do you think I was doing? I'll go clean that kid. My hair. Subscribe for a brighter future. Yay! Dobre, takže už to skončilo. Dávam tu takto jaj. Už to skončilo teda a dúfam, že sa vám toto video páčilo, čo som vám pustil. No a toto ešte som vám chcel povedať, že toto sa bude volať Malý pokrec s Jajfenom. A vlastne každú stredu by to takto mohlo byť. Poviem vám, že tú ďalšiu stredu, čo bude, že nebude pokec, lebo ja idem na týždeň preč a budem mimo telefón. Takže vlastne nebude. Ale tento týždeň, čo bude, vlastne nebude, až potom, až ten týždeň, tak vtedy bude. A napíšte mi do komentárov, či chcete, aby toto stále pokračovalo, že vám pustím dačo alebo tak. A zároveň sa porozprávame. Takže toto je ten oznam. A teda ešte raz, nezabudnite mi napísať do komentárov, či vlastne vy viete o tej Rails of Ostrava 2, kedy vyjde. Že či o tom vlastne vy viete. Takže toto je všetko. Sa s vami lúčim. A teda, áno, majte sa. A Jajfen pozdravuje. Jaj!